Powiedz, gdzie si. Jaki dzień? Sreda. No. 12. Prawie 11. Dneska robili? Jedli, chodili, spali. A tak. Čo budeme robiť? Chodiť, trošku ešte jesť. Teraz sme mali ešte zmizlinku. A jakú sme mali zmizlinku? Metovú. Jakú? Metovú. A kakao. Nemal si kakao, čo klameš? Ešte tie stánky so slimačkou povieš. Korenisté, dobré. Vada! Voilà. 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 Voilà.